Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Podpredseda parlamentu Tibor Gašpar, Smer SSD a predseda KDH Milan Majerský súperili okrem seba o čas aj s moderátorkou. Stíli politici niečo povedať, moderátorka Karolína Lacová sa po minulotýždňovej diskusii na celostala stala terčom kritiky za skákanie do reči. Europoslanec Erika Kaliňák Lacovej dokonca venoval zlatú medailu za disciplínu v skoku do reči. V prvú novembrovú nedeľu bol rekord prekonaní. Lacová dokázala, že skočiť do reči vie aj sama sebe. Naviac nám nezostal čas, povedala moderátorka Lacová v závere diskusnej relácie, v ktorej ako si čas nezostával na nič od jej začiatku. Je dobré, že v tomto máte rovnaký názor, odvetila moderátorka na kritiku oboch hostí, že im skáče do reči. Pochopila Lacová, že úloha moderátorky nie je úlohou v muzikáli Kleopatra a slová piesne Teď královnou jsem ja sa jej ako moderátorky netýkajú. Divák, potenciálny budúci volič v nasledujúcich voľbách je, teda mal by byť zvedavý na názor jej hostí. Čína, Eštébe, manželka, zdravotníctvo a šéf parlamentu. Za 45 minút sa dá stihnúť neskutočne veľa. Otázkou pri relácii na telo začína byť, či nie je lepšie nedeľné zdriemnutie si na miesto estrády s politikmi vo vedľajších úlohách. Majerský stihol skritizovať vládu za dohodu s Andrejom Babišom o jeho spolupráci ze ŠTB, aby v zápetí od Gašpara zistil, či premiér Robert Fico v Číne vybavil, aby jeho manželka nebola na sankčnom zozname krajiny, ktorá podľa neho na Slovensko infiltruje svojich policajtov. My sme tu mali vrátenú EŠTB dobu v roku 2020 až 2023. Kde bolo KDH, konfrontoval Gašpar Súpera, čo prvá a posledná možnosť reakcie bez zasiahnutia moderátorky. Zdravotníctvo v kríze trápi predsedu KDH natoľko, že aj on ju po vzore progresívcov určil za premiérsku tému. Gašpar, ktorý povedal o vydieraní zo strany zdravotníkov, pobúril nielen jeho, ale premotivovanú Lacovu, pričom obaja zabudli na nutnosť konsolidácie. Prečo majú pacienti platiť viac a lekári nie? Majerského reakcia znelá, že odídu zo Slovenska. A kam sa podeje všetkých 3000, kto si po obede zdriemol, nemusí ľutovať. Majerský hájil manželku na sankčnom zozname Číny. Gašpar nedokončil jednu vetu a Lacová prekonala samú seba.